Vítajte na kanáli značky Libra Lures. Volám sa Hubert a z tohto miesta vám predstavíme všetky nástrahy z našej ponuky, aby ste vedeli, ako vyzerajú. Predstavíme tiež základné metódy zbrojenia a to, ako sa správajú. Vo vode začíname. Navyše vás už teraz povzbudzujem, aby ste si tento materiál pozreli až do konca, pretože tam na vás čaká malé prekvapenie. V dnešnej epizóde bude predstavený Kraken Shad. Kraken Shad je vynikajúca nástraha, ktorá debutovala tento rok na Ribomania a je momentálne dostupná vo veľkostiach 2 a 3 palce a veľmi obľúbená. Táto nástraha je momentálne dostupná v 9 farbách a ako určite viete, značka Libra Lures sa vždy spája s vôňou. No a v tomto prípade máme tiež dočinenia s vôňou ryby. Indeed, as it seems. A tu máme 3-palcový Kraken Shad farba 003. Táto nástraha je vyrobená z plávajúceho materiálu, vďaka čomu môžeme použiť rôzne spôsoby zbrojenia. Za chvíľu vám ukážeme tieto základné a ako sa táto nástraha správa vo vode. Dodatočne zámerom Kraken Shadu bolo, aby čo najvernejšie napodobňoval rybky vyskytujúce sa vo vode, ako sú ukleje, malé pleníky alebo iné rybky, na ktoré lovia dravce ako okúne, zúbače alebo šťuky. A tu pred vami Kraken Shad vo veľkosti teda 3 palce, vyzbrojený jigovou hlavičkou. Vďaka tomu môžeme účinne loviť spádu, môžeme jednotne viesť takúto nástrahu. Tu tento chvostík urobí prácu za nás a bude účinne lákať dravce k útoku. A teraz sa pozrime, ako pracuje Ďakujem. Sledovanie. Koniec, hudba. Hudba sa práve skončila. A to znamená, že je koniec. Dúfame, že ste si ju užili. Ďakujem. A tu pred vami najmenší Kraken Shad s wolframovou záťažou. Je to veľmi účinný systém zbrojenia, pretože týmto spôsobom zatraktívňujeme a trochu meníme pohyb tejto nástrahy. A musím priznať, že táto veľkosť, najmä v letnom období, sa mi veľmi osvedčila, pretože teraz máme vo vode veľa poterov tejto veľkosti, na ktorých okúne alebo iné dravce, ako sú pleníky pstruhy.
veľmi dobre lovia. Týmto spôsobom môžeme účinne vyzbrojiť nástrahu a vidieť, ako sa pohybuje. Plávajúci materiál nám dáva široké pole na realizáciu, pokiaľ ide o zbrojenie. Tu mám práve systém zbrojenia Nedrig, čiže plochá hlavička, ktorú postavíme na dno, aby tá ryba mohla ju pokojne zobrať a zaútočiť na našu nástrahu. Pozrime sa, ako sa to správa práve tu vo vode. Pozrime sa, ako sa to správa práve tu vo vode. A to je presne to, o čom som hovoril, plávajúci materiál a k tomu hlavička Nedrig. A môžeme takto prezentovať našu nástrahu na dne. To je všetko na dnes a ak chcete získať viac informácií o našich nástrahách, sledujte nás na našich sociálnych sieťach. Pamätajte, že na stránke www.libralures.com je dostupný náš katalóg s novinkami. Uvidíme sa v ďalšej epizóde. Uvidíme sa s ďalšou epizódou v Stariu.